Vítam vás pri sledovaní v poradí už tretieho videa zameraného na GRE a v tomto videu si ukážeme, akým spôsobom sa dajú rútovať súkromné adresy cez verejný internet. Inými slovami, ak by sme mali náhodou firmu, ktorá má dve pobočky, napríklad jedna bude v Košiciach a druhá bude v Žiline, akým spôsobom to vieme robiť tak, že z pohľadu koncového používateľa sa nám vždy bude javiť, ako keby sme sa nachádzali vždy v jednej a tej istej súkromnej sieti a vôbec na spojenie medzi týmito sieťami nepoužívali internet. To znamená, tento tunel GRE sa pre nás bude javiť, ako keby to bol zakopaný náš jeden súkromný kábel medzi Košicami a Žilinou a tým pádom celý čas používali iba vnútornú sieť a vôbec nešli do internetu. Takže našou úlohou bude spraviť toto zadanie. Okrem toho, aby to bolo aspoň ešte o trošku zaujímavejšie, spravíme to, že urobíme jednoduchý nadpreklad, aby sme vedeli komunikovať jednak v súkromnej sieti, ale aj v rámci internetu. Všetko veľmi jednoducho a rýchlo v pár minútach. Ešte predtým, ako začneme konfigurovať GRE tunel aj teraz, potrebujeme nakonfigurovať nejaký dynamický routing. Zase veľmi podobne ako v predchádzajúcom videu, verejný internet my budeme simulovať, že to je EIGRP a súkromná sieť bude v OSPF. Takže veľmi podobne ako v predchádzajúcom videu, akurát budeme používať iba IPv4 adresy. Poďme teda rýchlo na to bez zbytočných rečí. Sme na routeri R1 a tu budeme používať iba OSPF. Takže ideme na router OSPF a čo ja viem, aby to nebolo vždy iba o jednotke, tak dáme 3. A dáme tu network 10.0.0.0.255.255.255, to znamená akákoľvek desiatková sieť, nemusíme byť konkrétnejší. A dáme to do array 0. Ešte by som to mohol napísať aj správne. Vynikajúco. Toto je všetko, čo nám stačí spraviť na R1. Možno jedno také malé upozornenie. My máme iba single area OSPF, to znamená, budeme vždy iba v jednej areji teraz. Ak máme iba jednu areu, tak je jedno, či je to area 1, 2, 3, 4 a tak ďalej. Takže ak sa používa iba jedna area, tak nemusíme používať areu 0, mohli by sme použiť areu 3. Takže to je taká zaujímavosť, keď používame iba jednu areu a žiadnu inú. Poďme hneď na R2, router OSPF 1, network 10.0.0.0.255.255.255, area 0, tiež len veľmi jednoducho. A hneď za tým router EIGRP a dáme teraz 789, network 23.0.0.0. A pozrieme sa sem, vidíme, že je to táto sieť. Okrem toho, ešte aby ja som sa dostal do internetu, tak potrebujem vedieť adresy, ktoré sa nachádzajú v internete. Samozrejme, v drvej väčšine prípadov ja sa neučím všetky IP adresy, ktoré sú na internete, ale urobím defaultnú cestu na routeri, ktorý sa napája na internet. Takže spravím to aj tu. IP root 0.0.0.0.0.0.0 cez Ethernet 0/1, lebo vidíme, že to je tento interface. Vypapuľovalo nám to, že nemusí to byť najlepší nápad, avšak my to máme ako point-to-point interface, to znamená, nie je to pre nás problém. A potrebujeme ešte túto defaultnú cestu oznámiť ostatným v OSPF. Takže router OSPF, tu používam jednotku a oznámim to pomocou default information originate. To znamená, zoberi túto defaultnú cestu a oznámi to každému v OSPF. Tu nebudeme sa o tom rozkesávať viac, to je v podstate časť, ktorú treba učiť v rámci OSPF. Ideme na R3, router EIGRP 789, network 23.0.0.0 a tiež network 34.0.0.0. Nič iné nám tu netreba. Na R4 router EIGRP 789, network 34.0.0 a network 45.0.0.0. Takže ani tu nám nič netreba, iba tieto siete. No a na R5 veľmi podobne ako na R2. Ja už dopredu urobím defaultnú cestu, lebo aj z tejto strany to samozrejme treba spraviť. Tiež je to v podstate ten istý interface Ethernet 0/1.
A ideme router OSPF 1, network 10.0.0.0.255.255.255 v array 0 a default information originate. No a EIGRP takisto ako doteraz 789 network a toto je 45.0.0.0. Fajn, je to trochu rýchle, určite si to viete spomaliť alebo zastaviť. V podstate tu robíme iba nezaujímavé veci, ktoré by mali byť už úplne jasné, keďže GRE je učivo CC na štvorky, to znamená tu už musí byť všetko z tohto úplne jasné. No a nakoniec R6. Tu potrebujeme rozbehnúť OSPF, ja použijem jednotku, network 10.0.0.0.255.255.255 v array 0 a to je všetko, čo tu potrebujem. Poďme sa pozrieť na tejto R6, či som dostal cestu. Áno, vidíme, že dostal som od R5 defaultnú cestu. To isté pre istotu na R1 show IP root. Aj na R1 som dostal defaultnú cestu, takže by to malo byť v pohode. Napriek tomu, keď ja dám teraz ping, čo ja viem, 34004, čo je akože náš internet, pretože to je verejná adresa tu, nepôjde nám to. Prečo? Pretože keď pôjdem na túto R4 a dám si show IP root, tak ja neviem nič o desiatkovej sieti. Lenže to je dobré, pretože ako router vo verejnom internete nesmiem vidieť privátne IP adresy. Čo spravíme? Veľmi jednoduchú vec, urobíme NATko. O NATku nebudeme tiež veľmi veľa rozprávať, budeme robiť klasické NATko, v podstate ani nie klasické, bude to PAT, to znamená, budeme prekladať za jednu IP adresu výstupného interfejsu. Takže veľmi jednoducho. Najprv urobíme access list, standard, ktorý nazveme iba A. A povieme, že môžeme prekladať akúkoľvek desiatkovú adresu. Nič iné nám tu netreba. Takže access list, ktorý povie, ak príde akákoľvek desiatková adresa, kľudne ju môžete preložiť. Všetko ostatné bude zakázané. A teraz len jeden rýchly riadok, IP-NAT, insight, source list, A, interface, fáze 0/1, overload. Čo to znamená? Akákoľvek IP adresa je povolená v access liste A, čiže vidíme, že to je tento access list, preloží ju za verejnú IP adresu fáze internetu 0/1. No, nikdy tu nehovorí verejnú, lebo to nemusí byť verejná samozrejme, ale v našom prípade za verejnú IP adresu fáze internetu 0/1 a s overload, to znamená, bude to port address translation, takže niekoľko stoviek až tisíc, niekoľko tisíc adries vieme preložiť za jednu IP adresu výstupného interfejsu. Ešte nám treba na jednotlivých interfejsoch povedať, či sú vnútorné alebo vonkajšie. Takže interface fáze internet 0/0, IP-NAT inside, interface fáze internet 0/1, IP-NAT outside. Takže celý čas vychádzame v podstate z tohto obrázku. Toto isté presne potrebujeme spraviť aj na R5. Doslova presne to isté, pretože sú rovnaké siete, rovnaké výstupné interfejsy a tak ďalej. Takže IP access list standard A permit 10.0.0.0.255.255.255 exit IP-NAT inside source list A interface fáze 0/1 overload load interface fáze 0/1 je IP-NAT outside a interface fáze 0/0 je IP-NAT inside. Takže toto by malo byť hotové. Poďme si teraz vyskúšať, či nám to ide. Takže ten istý ping, bum, ide, pretože sme nakonfigurovali NAT. Poďme si to pozrieť na R2, show IP-NAT translations a vidíme, že
že adresa, ktorá bola 10.0.12.1, čiže táto adresa FazeThread 0/0 na routeri R1, bola preložená za adresu 23.0.0.2, čo je adresa na FazeThread 0/1 routera R2. Outside local, outside global ide o to, že kam v podstate v rámci internetu to ide a ide to na adresu 34.0.0.4. Výborne. Samozrejme vyskúšame si to aj z druhej strany, takže ping 34.0.0.4 a na R5 si pozrieme show IP NAT translations a vidíme, že zase desiatková IP adresa bola v podstate preložená za 45.0.0.5, čo je táto tu adresa interfejsu FazeThread 0/1 na routeri R5. A zase my máme adresu vonkajšiu, kam to ide. Super, to znamená, do internetu už sa dostaneme, to je fajn, ale nedostaneme sa z routerov na vnútorné adresy v našej súkromnej siete v inej pobočke. Lebo v podstate ani to nejde, lebo show IP root. Máme defaultnú cestu, to je fajn, ale veľmi by nám nepomohla, veď konec koncov si vyskúšajme ping 10.99.99.99. Takže ja z R1 naozaj neviem sa dostať na R6, napriek tomu, že defaultnú cestu mám, lenže tá mi nebude stačiť. My sa budeme snažiť neriešiť to cez defaultnú cestu, ale pomocou GreTunnela, na ktorom rozbehneme OSPF. Takže poďme rovno k tejto časti. Vidíme, že GreTunnel zase je na R2 a R5. Prečo? Pretože je to na rozhraní medzi vnútornou a vonkajšou sieťou. Ideme teda na R2 a už vieme, že ideme konfigurovať tunel. V tomto prípade nemáme tu žiadne loopbacky, aj keď ja konkrétne nakonfigurovaný loopback mám, ale dajme tomu, že je iba jedna cesta, iba vrchom, takže veľmi nemáme ani o čom špekulovať, že ktorú adresu máme použiť, pretože musíme použiť verejnú adresu, ktorá je pingnutelná z R5. Takže interface, tunnel, a ja teraz dám iné číslo, keďže môžeme od 0 až po 2 miliardy a nejaké drobné, tak dám interface, tunnel, čo ja viem, pekné číslo je 8. Tunnel source a použijem verejnú adresu, pretože musí to byť verejná, lebo ideme cez verejný internet. Tunnel source 23002. Tunnel destination je 45005, takže zase verejná adresa na R5. A ešte potrebujeme priradiť IP adresu tomuto tunelu, takže IP adres a ja som tu vybral adresu 10.0.25.2.255.255.255.0. Takže zase, aby to bola súkromná adresa, privátna adresa, ako aby sa to javilo, že vôbec neopúšťame našu vlastnú sieť a sme samostatným káblom spojení až so žilinou. Výborne, to je všetko. Na druhej strane to isté. Interface, tunnel. A tu môže byť zase hociaké iné číslo, ja dám 11, aby ste videli, že tie čísla sa nemusia zhodovať na tých tuneloch. A dám tunnel source 45005, takže tak ako sme hovorili, musím dať ten istý, ako má tunnel destination R2 nastavený. A tunnel destination na R5 musí byť to isté, ako má tunnel source R2 nastavená. Takže tunnel destination 23002. A nakoniec IP adres 10.0.25.5.255.255.255.0, čo je IP adresa tohto tunelu. Posledné, čo potrebujeme spraviť, v podstate už nič nepotrebujeme spraviť, lebo v rámci OSPF sme zahrnuli celú desiatkovú sieť, to znamená aj tento interface tunelovský. V tomto momente už by to malo byť celé rozbehnuté. Pozriem sa teda na R1 a vyskúšam ten istý ping a vidíme, že mi to ide. To znamená, ja dám traceroute 10.99.99.99 a pozrite sa opäť. Je to 10.0.12.2, 10.0.25.5 a 10.0.56.6. Takže áno, ono to ide aj cez R3 a R4, avšak nám z pohľadu koncového užívateľa sa zdá,
ako keby to išlo iba cez GRE tunel. Fajn. Jedna dôležitá vec, ktorú som doteraz pravdepodobne nespomenul, ale môže byť dôležitá je, my keď používame GRE, tým pádom je tam o hlavičku naviac. Dokonca o 2 hlavičky naviac, lebo je tu hlavička pre GRE. A hlavička teraz konkrétne o jednu IPv4 hlavičku viac máme. Čo to znamená? Znamená to, že tých užitočných dát preniesieme menej. Až na to, že to IPMTU sa týka užitočných dát. Bez hlavičiek 3. a 4. vrstvy. Čo to znamená? To, že preniesieme trochu menej užitočných dát, konkrétne o 24 bajtov menej, znamená, že by sme mali znížiť aj IPMTU na tunelovskom rozhraní. Práve kvôli tomu, že na niektorom routeri sa môže stať, vidíte, že tu v labakovských prostrediach nie, ale v reále sa môže stať, že nebude vedieť preniesť väčší balík dát a tým pádom nám to bude zahadzovať. Takže toto je možno niečo, čo by bolo treba vedieť do budúcnosti, že keď idem na interface tunel a ja neviem, tu som pravdepodobne použil 11, do show IP interface brief pre istotu, áno, je to 11, tak by som mal nastaviť niečo také 1476. Lebo to je v podstate o 24 bajtov menej ako je 1500 bajtov. Takže to len tak do budúcnosti. Ono teraz by to dokonca pravdepodobne spôsobí problémy, lebo dvaja susedia by mali mať rovnaké MTU v OSPF, takže by som to... takto. Ja som to nechtiac spravil... ja sa ospravedlňujem, ja som to nechtiac spravil na R1. Mal by som to spraviť na R5 a R2, takže interface tunel tu bol 8, IPMTU 1476. A teraz počkáme, či bude problém nejaký s OSPF, je možné dosť, že bude. A v tom momente potom by sme mali ísť aj na R5, kde nastavíme MTU tiež. Zatiaľ nevyzerá, že by to spôsobovalo nejaký problém, avšak naozaj môže. Skúsim len takú vec spraviť, že zhodím tunel a nahodím ho znova a či sa nám podarí rozbehnúť OSPF. Môže to potrvať IP OSPF neighbor. Dobre, vyzerá, že v tomto prípade to nespôsobilo problémy. Napriek tomu aj na druhej strane tunela samozrejme tunel 11 to bol IPMTU 1476. Takže to len taká malá vsúka, ktorú som doteraz nespomínal, pretože v labakovských prostrediach to nespôsobuje problémy, ale v reále, ak by náhodou ste už boli zamestnaní a konfigurovali niečo na reálnych zariadeniach, tak naozaj to spôsobiť problémy môže. A toľko asi k tomuto videu. Ešte pozrel by som sa raz na Wireshark. Zase medzi routerom R3 a R4. Takže ja rozbehnem Wireshark a ukážeme si zase, ako vyzerá ten GRE paket. Ja dám do ping 1099 9999 a pozrime sa. Som tu dobre? Tak mal by som tu byť dobre. Je to medzi R3 a R4. Rozbehneme to ešte raz. Takže sekundu. Dobre, a ten istý ping. Dobre, už vidíme tie pingy. Jeden si rozkliknime. A vidíme, že máme rámec. Hej, a potom máme IPv4, GRE a opäť IPv4. Takže zase zaujímavá vec. S tým, že rovnako fungujú
jednotlivé TTL, to znamená time to live, ako sme si to ukazovali pre IPv6. To znamená, že ak ja idem z R1 na R6 a nemal by som GreTunnel, tak teoreticky by som, ukážeme si s akým TTL-kom to posiela by default, pretože tam je rozdiel v IPv4 a IPv6, kde v IPv6 sme mali 64. To nie je ešte z nejakého dôvodu ten Wireshark blbne, takže sekundu. Dobre, rozbehnuté. A vidíme tie pingy, takže by default IPv4 posiela ping s TTL-kom 255. To znamená 255 je tu, 254, 3, 2, 1. Aspoň takto by to malo byť. Avšak pravda je, že to tak nebude, pretože rovnako ako v IPv6, tieto tu hopy vôbec sa nebudú odratávať v našej hlavičke, konkrétne tej prvej IPv4 hlavičke, ale bude sa odratávať iba 255, 254, 253. Takže presne rovnako, aj napriek tomu, že všade používame IPv4, bude sa to odratávať takýmto spôsobom, ako keby to naozaj išlo cez GreTunnel a to bol iba jeden hop a nie samostatné hopy. Aj napriek tomu, keby tu bolo 30 routerov, 40 routerov a tak ďalej, celý internet routerov, napriek tomu my to budeme vždy vidieť ako jeden hop. Takže to je zase niečo, čo treba mať na zreteli, ak budete konfigurovať podobné prípady. Dobre, takže asi toľko k tejto konfigurácii. V ďalšom videu si ešte ukážeme, aký problém môže nastať, ak by sme používali RIPko a nielen, že ho rozbehli na horných routeroch, ale rozbehli by sme ho aj cez GreTunnel. Takže toľko v ďalšom videu. Majte sa zatiaľ pekne a ďakujem vám za pozornosť.